Rup! Dopredu a dozadu. Tak, dobre. A teraz kde? Dopredu mali? Poďte, dozadu. Nie, ale vzadu je ešte viac snehu, tam už potom vôbec neviem, kde. To treba tam. Ale tu dopredu, aby išiel. Tak tu zober niečo, ale tu nie. To je v kybli toto, nie, Tani? Počúvaj, nemáš lano. To rozkyvete! Nemôže ísť dopredu, dozadu, dopredu. Nemôže, lebo leží, tu je skrátim sneh, vidíš, tu má sneh. Bo nie vytočí naraz a... Ale keby sme ho zatlačili dozadu, tam by sa... Mám vzadu je toľko snehu, že to skôr do boku ho dáme. Nie, lebo tu ti sedí auto. A nič, no musím ísť zep. Lopata je? Že musím ísť zep. A ideme, hopy. Čo teraz neprejdeš? Ty prejdeš, ne? Ty prejdeš, ne? Neprejdem. Ale stade neprejdeš. Musím cúvnuť aj stan, ne? Ja aj to mám aj cúvnuť. Tá musíš súvnuť jak ty. A už nie si náš. O 10. Budem sa klekať. Jaj. Ale to čo je za vodická solidarita toto? Nie, ale tu vám toto auto sadlo na sneh. To ja nie som vodič. Zápcha, tvoríme zápchu. Tvoríme históriu zápoch. Zápch. Nožik, prečo sa to nedalo? Nakoľko situácia je zlá. Ale my stade neprejdeme, to ty sa nesmej. Počkaj. Peter, prečo to nešlo? Že tu nešlo, všetko ide. A prečo sa nepodarilo vyslobodiť auto? Podarí sa. Počkaj, stoj. My ho ideme vyslobodzovať ešte? Stoj. Však chodte dozadu. My ideme, hej. Ideme. Tomáš sa ponáha na hop. To je zapeklitá situácia toto. Spolník dáva head autom, aby mohol Kudla autom uniknúť a ísť na hokej. A my ostatní ideme že vraj vyslobodzovať cudzie auto. Nejdem vyslobodzovať nič. Ani ja by som najradšej. Nejdem vyslobodzovať nič. Vyserme sa na to. Idem domov. Však mne je zima, však sa mi trasie kamerka v ruke. V hlave, ruke. Ja už mám tých eskapát v zime dosť. No, takže Kudla zdrhá, elegantne sa z toho vyvliekol. A my rýchlo nastúpme a poďme, ne? Kde ideš? Ideme rovno head. Žiakže neprejdeš, Lebo taký rozbijem podvozok, lebo není tam udúpaný sneh. Kudla nie. Ale je, však Kudla prešiel. Ale my mám znížený podvozok a ho To rozbijem. nie, však počkáme, však čo, ale však pomôžeme tomuto a čo? Ideme zachraňovať vozidlo. Poď, ale Peťo, mykni sa. Máš auto za